Ponúkame vám na predaj moderný a dobre vybavený trojizbový byt s príjemným dispozičným riešením s veľkou 10-metrovou loďou. Kuchyňa je vybavená kuchynskou linkou, zabudovaným drezom, plynovou varnou doskou, zabudovaná elektrická rúra, umývačka riadu, digestor a chladnička s mrazničkou. Kúpeľňa a WC sú obložené keramickým obkladom. V kúpeľni sa nachádza moderný sprchovací kút a keramické umývadlo. Byt prešiel kompletnou rekonštrukciou v roku 2009. V obytných miestnostiach je položená kvalitná plávajúca podlaha. Tento moderne zrekonštruovaný byt sa nachádza v Karlovej Vsi s výbornou dostupnosťou do centra Bratislavy. Pre viac informácií a obhliadku nás prosím kontaktujte telefonicky.